legislatíva je nastavená tak, že pokiaľ jeden z partnerov chce cez to dieťa robiť tomu druhému z partnerov zle, tak tá legislatíva mu to povoluje a vytvára mu na to podmienky a to určite nie je dobrý stav, pretože v konečnom dôsledku tí rodičia si vybavujú nejaké účty, ale trpia deti. Myslím, že to je moderný trend, ktorý má svoje opodstatnenie nielen z právnych dôvodov, ale aj z dôvodov psychologických a z dôvodov, kde na ich konci je vždy ten najlepší záujem toho dieťaťa a jeho rodičov, lebo myslím si, že tie dva záujmy sa nedajú striktne oddeliť, že je možné, aby bol plnohodnotne rešpektovaný záujem dieťaťa bez toho, aby v tej rovnici nejakým spôsobom figurovali aj záujmy rodičov. Veľmi podporujem túto aktivitu, veľmi podporujem občianske združenie, pretože osveta robí asi tie najväčšie pokroky v mysliach ľudí. Čiže aj keď nepríde k nejakým zásadným legislatívnym zmenám, ak príde k zmene v myslení ľudí, tak to je tá najväčšia a najdôležitejšia zmena. Keď aj rodina sa rozpadne, tak treba zachovávať ten systém otcovstva a materinstva, teda tých vzťahov a musí to byť vo vyváženej forme a nie je možné vychovávať dieťa často len jednostranne. Pretože dieťa potrebuje naozaj otca, aj tam sa dá veľa vecí naučiť a veľa vecí získať a získa v podstate plnohodnotnú povahu pre život. Určite sú nezastupiteľní obidvaja rodičia a každé dieťa si zaslúži pozornosť zo strany obidvoch rodičov, či je to matka alebo... Keď tá jedna strana po rozvode napríklad zneužívala v úvodzovkách dieťa ako nástroj istého revanšu alebo ako zbraň proti tomu druhému partnerovi. A myslím si, že práve táto striedavá starostlivosť môže eliminovať takúto prax alebo takéto nebezpečenstvá, ktoré na deti po rozchode manželov tu existujú. Dieťa má právo na oboch rodičov, čo je dohovor o právach dieťaťa a treba sa rešpektovať. A ja ako sociálny pracovník sa snažím urobiť všetko preto, aby to bolo v záujme dieťaťa, ale nie len s týmto názvom, že je to v záujme dieťaťa, ale aby naozaj mala sprievodné pomery, aby som naozaj hovorila s dieťaťom, aby som mala naozaj čo najviac informácií o tom. Pokiaľ sú tí rodičia pre to dieťa samotné prospešné, tak určite by bolo dobré, pokiaľ by malo bezproblémový prístup k obom svojim rodičom. Takže ja si osobne myslím, že každé dieťa potrebuje k svojmu normálnemu vývoju aj matku, aj otca. V štáte u nás v spoločnosti je to tak brané, že vlastne tí otcovia automaticky sú hádzaní všetci do jedného vrecla. A to nie je správne. Tam by sa malo nájsť nejaké východisko, alebo teda nejaká cesta taká, že otec, ktorý sa chce postarať o svoje dieťa, má na to možnosti a skutočne, aj keď nemá milióny, ale má snahu a má to srdiečko, že chce tie deti, tak by mu to malo byť umožnené. Deti, ktoré samozrejme už majú svoju mieru samostatnosti, je nevyhnutné, aby mali k obidvom rodičom rovnaký prístup. Pamätám si ešte ako advokát, keď som zastupoval pridelenie vlastne dieťaťa otcovi. Bol to jeden z najťažších súdnych procesov, ktorý som mal, som rád, že bol za ním na konci úspech, ale naozaj by sme s touto otázkou mali intenzívnejšie pracovať, pretože nemyslím si, že je v kvalite starostlivosti rodičov rozdiel podľa toho, aké majú pohlavie. Liga otcov naozaj má opodstatnenie, lebo aj podľa toho sloganu, ktorý v parlamente pri predkladaní zákona som tvrdil, že každý rodič má právo na svoje dieťa, ale aj naopak, každé dieťa má právo na obidvoch svojich rodičov. A keďže v našej legislatíve bolo vákuum a toto žiadny zákon neriešil a ani teda organizácie sa tým nesapodievali, na základe tohto zákona, ktorý minulý rok bol schválený 99 zo 100 poslancov prítomných, Liga otcov vznikla, držíme palce.